Dobrý deň. Stojíme pred úradom schránkovej vlády, ktorú dnes nevedie premiér, ale poštár. Poštár, ktorého hlavnou starosťou je doručiť do tých správnych schránok to, čo treba. Problém, keď schránkovú vládu vedie poštár, spočíva v tom, že neslúži ľuďom, ale práve majiteľom tých karibských, cyperských, kostarických, novozelandských schránok. V parlamente sú teraz návrhy zákonov, ktoré sa tou vecou zaoberajú. Dnes začína parlamentná schôdza. Je tam vládny návrh, ktorý malú časť toho problému rieši a veľkú časť toho problému úplne ignoruje. Rieši toky peňazí, ktoré idú cez zákon o verejnom obstarávaní. Úplne ignoruje a nejako nerieši účasť schránkových firiem na nakladaní so štátnym majetkom, so štátnymi aktívami, systém dotácií, štátnej pomoci, samosprávu, reštrukturalizácie, nakladanie s pohľadávkami štátu, množstvo ďalších vecí, kde objem tých peňazí vie byť ešte podstatne vyšší ako pri zákone o verejnom obstarávaní. Veľmi dobrým príkladom je zdravotníctvo, kde záchranky, zdravotné poisťovne operujú v priestore, kde schránkové firmy majú zelenú. Vládny návrh zákona im to necháva. Náš návrh zákona, návrh siete, ktorý v mene siete predložili poslanci Fedor a Beblavý a ktorý som ja s Mirom Beblavým pripravil pred nejakým časom, rieši celý ten problém. Vylučuje schránkové firmy z akéhokoľvek nakladania s verejnými peniazmi. Podstata nášho úsilia spočíva v tom, aby ak chce nejaká firma dostať zákazku od štátu, to je ten zákon o verejnom obstarávaní, alebo akýmkoľvek spôsobom byť účastníkom vzťahu, kde ide o verejné peniaze, musíme poznať jej vlastnícku štruktúru po úroveň fyzických osôb. Ešte raz, akýkoľvek kontakt s verejnými peniazmi bude v Slovenskej republike možný len pre firmy, ktorých vlastnícku štruktúru poznáme po úroveň fyzických osôb. V prípade, že by sa to nemalo podariť teraz v parlamente, tak sme pripravení si to na systéme vyvzdorovať priamo v teréne s občanmi Slovenskej republiky. Spôsobom, o ktorom budeme informovať za predpokladu, že bude takáto terénna akcia nevyhnutná. Ešte poprosím o sprostredkovanie svojej osobnej skúsenosti s fungovaním schránkovej republiky primátora Martina Andreja Hančiara. My naozaj žijeme v Slovenskej schránkovej republike, a každá doba má svoje mafiánske metódy a mafiánske praktiky. V 90. rokoch to bolo vyberanie výpalného, ktoré museli platiť majitelia barov a reštaurácií. V 21. storočí je to odliv verejných financií prostredníctvom schránkových firiem do daňových rajov, kde sú koneční užívateľia určite osoby so slovenským štátnym občianstvom. Je zrejmé, že schránkové firmy majú veľký vplyv na chod slovenskej spoločnosti, a je zrejmé, že si dokážu zabezpečiť napríklad aj kupovanie súdnych rozhodnutí. A je škoda, že sa im najviac darí ovplyvňovať súdne rozhodnutia na najvyššom súde. Ja som presvedčený, že pokiaľ bude schválený tento zákon, ktorý navrhujeme, že sa táto možnosť eliminuje a že tie útoky na verejné financie a odliv verejných financií do daňových rajov bude oveľa menší, ako je tomu teraz v súčasnosti. Svedčí o tom aj prípad, ktorý sa stal v Martine, kedy schránkové firmy boli mimoriadne úspešné, teda po tom, čo sa fiktívna pohľadávka dostala na Cyprus, vtedy sa záhadne zmenili rozhodnutia súdov a všetko zmenil najvyšší súd po mimoriadnom dovolaní vtedajšieho zástupcu generálnej prokuratúry pána Tichého. Ja som presvedčený, že tento zákon v takejto forme, ako ho navrhujeme, je pre našu spoločnosť veľmi potrebný a zásadný, pretože treba navždy skoncovať s vplyvom schránkových firiem na slovenskú politiku a slovenskú ekonomiku. Ja to ešte v závere teda zostručním do troch vied. Máme v parlamente návrh zákona, ktorý umožní kontakt s verejnými peniazmi len firmám, pri ktorých budeme poznať ich vlastníkov na úrovni fyzických osôb. Pokúsime sa ho presadiť na tejto parlamentnej schôdzi. Ak sa to nepodarí, pôjdeme do terénu so silnou akciou a pokúsime sa vyvzdorovať si ochranu pred schránkovými firmami na systéme čím skôr,
Ak by nemalo výsť ani to, bude nevyhnutné tú schránkovú vládu 6. marca 2016 vystriedať.